Priatelia, ahojte, úplne vás zdraví Fero. Dnes mám pre vás takú mini recenziu a zároveň možno už taký maličký vianočný tip v podobe knihy, ktorú napísal Austin Kleon, volá sa Jej dál, vyšla u českých Melvillov, čiže je to kvalitka. A za mňa je to v poradí už tretia kniha, ktorú od tohoto autora som čítal. Tá prvá bola Kráti ako umielec a tá druhá Ukáž, co deláš. Tá prvá ma toľko nedostala, ale to Ukáž, co deláš bola za mňa úplne že pecka. Jej dál som zhltal za asi dva podvečere, dalo by sa to aj rýchlejšie. Samozrejme, druhá vec je potom aplikovať z toho tie konkrétne veci, tipy a odporúčania, pretože presne táto kniha je vyskladaná z 10 tipov alebo spôsobov, ako zostať kreatívny v časoch dobrých aj zlých. V podstate Austin Kleon, všetky tie knihy, ktoré doteraz napísal, sú o kreativite. Táto je presne o tom, čo hovorí ten podnadpis. A myslím si, že tu ešte veľmi dobré si na začiatku uvedomiť, že každý z nás už v podstate vykonáva kreatívnu prácu. Že tá kreatíva sa naozaj netýka len nejakých umelcov, maliarov, dizajnérov, grafikov, kedy potrebujú to vnúknutie a potom niečo ukážu svetu veľkolepé. Ja osobne tiež používam kreativitu vo svojom dennodennom pracovnom procese, ale aj v mojich voľnočasových aktivitách, pretože musím si vymýšľať texty, rôzne dizajny, UX-ové záležitosti, komunikácie, kampane, samotné produkty, služby, to, ako to budú tí zákazníci používať a zároveň tvorím nejaký obsah, podobne ako tento a snažím sa, aby minimálne trošku tej kreativity v tom teda bolo. Nevždy sa to však dá. Jednoducho niektoré dni tie nápady neprichádzajú, no a tu nastáva čas na rôzne hacky a tipy, ktorých v tejto knihe je teda 10. A ja osobne som veľmi rád, že niektoré z nich som používal už predtým, čo sú tak lepšie popísané. Ja som tie veci nevedel možno vysvetliť, prečo sa dejú a potom sa mi funguje lepšie, alebo tá kreativita, tie nápady sa tu na trošku rozbehnú. No a aby som bol konkrétny, tak ja som vybral 3 príklady. Tým prvým je nájdenie si posvetného miesta. Ja si nemyslím, že kancelária je dobrý príklad na kreativitu, pretože tie dnešné ofisy popravde to priestoru na kreativitu príliš veľa nedávajú. Ja to miesto si viem spraviť doma, viem si ho spraviť nejaké kaviárne, viem si ho spraviť počas cestovania. Nemusí to byť vždycky len fyzické miesto, jednoducho môže to byť hodinka, kedy sa od všetkého ostatného odstrihnete a fokusujete sa len na ten problém, ktorý potrebujete vyriešiť, na tú vec, ktorú potrebujete nejak rozbiť, rozviť a podobne. Ale kľudne to môže byť aj miesto u vás doma, na ktorom nie ste rušení, na ktorom sa cítite príjemne, bezpečne, pohodlne. Pokiaľ si ho spájate s niečím takýmto, tak keď si tam sadnete aj ďalší deň, je veľmi pravdepodobné, že sa vám tam bude dobre fungovať. Mne osobne sa veľmi dobre funguje počas cestovania, napríklad vo vlaku, kedy si sadnem, dám si sluchátka a ak tam nie je že brutálne veľký hluk, primárne vyhľadávam vozne, v ktorých je väčší kľud, tak za 4 hodiny cesty z Bratislavy do Prahy toho stihnem takmer toľko, čo za bežný 8-hodinový pracovný deň. Druhým tipom je, že ak bežným veciam pridáte trošku viacej pozornosti, tak sa tie veci stanú výnimočné. Ja som si toto uvedomil, keď si skečujem vonku nejakú architektúru, budovy alebo nejakú prírodu, stromy, kríky, krajinky. Vtedy pre mňa nie je veľmi podstatné to, čo kreslím. Je to väčšinou úplne obyčajná vec. Častokrát to môže byť budova, o ktorej som stovkýkrát išiel a nevenoval som jej nejakú pozornosť.
ale v ten daný okamih sa viem odstrihnúť od okolia na nejakú hodinku, hodinku a pol a naozaj tomu subjektu venovať tú danú pozornosť. Ak niečo takéto funguje v takýchto úplne jednoduchých veciach, tak samozrejme dá sa to potom preniesť aj do vašej práce. To znamená, že ak máte napríklad v môjom prípade produkt alebo službu, ktorá sa zdá úplne triviálna, majú aj konkurencia, tak možno, ak sa trošku viacej na to zameriate, tak možno objavíte veci, ktoré sa dajú vypichnúť, ktoré vy považujete za samozrejmosť, ale napríklad konkurencia, ich nemá. A toto sa dá aplikovať na x iných ďalších vecí. Tretím takým typom je upratovanie. Ja naozaj upratujem v prípadoch, kedy mám to strašne veľa na prácu, a čiže je to naozaj že prokrastinácia. Na druhú stranu, počas upratovania, či už doma alebo v office, sa dajú objaviť veľmi zaujímavé veci. Rôzne poznámky, listočky s odkazmi, možno suveníry z dovoleniek, knihy so záložkami na zaujímavých stránkach, na myšlienkach, možno ku ktorým ste sa chceli vrátiť, ale zabudli ste na ne. Nie je to o tom, že len si upracete nejaké to prostredie, ale môžete počas toho objaviť aj zaujímavé veci, ktoré vám pomôžu v tom vašom kreatívnom procese. Ak vás zaujíma 7 ďalších tipov, tak ich nájdete v tejto knihe. Ja som jej dal na Goodreads hodnotenie 5 z 5, pretože mi naozaj veľmi dobre fitla. Našiel som sa v nej. Možno niektorí z vás budete očakávať také konkrétnejšie príklady, ako naštartovať tú svoju kreativitu. Mne sa vás páči to, že vďaka nej som nemusel objavovať veľmi zásadné nové veci, ale skôr si tak počiarknúť alebo vypichnúť veci, ktoré som robil doteraz, nejak si ich obhájiť, že prispievajú k tomu môjmu kreatívnemu procesu. Keďže Vianoce máme za rohom, za mňa je to zároveň ako fajn tip na vianočný darček pod stromček. Ak sa vám táto mini recenzia páčila, nezabudnite dať páčik. Ak ma neodoberáte, tak teraz je ten správny čas. Ak ste knihu čítali alebo máte k nej nejaké otázky, tak neváhajte ich nechať dole pod videom v komentároch. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čaute.